5. základná škola v Leviciach na ulici Saratovská 43 otvorila svoje brány v rámci Dňa otvorených dverí v stredu 10. apríla 2019. Podľa mňa táto škola má veľmi výhodné podmienky na vyučovanie. Majú veľký školský dvor, krásny areál, budova školy je veľká, na škole je veľmi veľa krúžkov, čo je pre deti určite pozitívne. Či chlapci, či dievčatá si určite vedia vybrať niektorý z daných krúžkov. Ja mám predškoláčku dievča, takže pre nás sú krúžky dôležité. Moja rada tancuje, vyfarbuje, spieva. A na tejto škole sú tie krúžky, ktorých by si určite vedela vybrať. Aj učiteľky, prvácké učiteľky, čo som sa s nimi stretla, sú veľmi milé, priateľské, majú veľmi dobrý prístup k detičkám. Ja som rozhodnutá, že sem svoju dcéru zapíšem, lebo ja som s touto školou spokojná, tak ako aj s podmienkami ohľadom vyučovania, tak aj s vybavením a s areálom školy. Na škole si ctia naše kultúrne hodnoty a v deťoch ďalej pestujú vzťah a lásku k slovenským tradíciám. V 5. základnej škole pracuje detský folklórny súbor Ďatelinka. Pôsobíme 3 roky. Pripravujeme folklórne pásma s tradičnými zvykmi, piesňami, tancami, hovoreným slovom či lekárskom nárečí z kultúrneho regiónu Čekov. V zimnom období sú to pásma ako napríklad koledníci, trasenie plotov na Ondreja. V tom jarnom letnom období sú to pásma ako hry detí na lúkach, napríklad na gazdinu, na susedy a momentálne nacvičujeme folklórne pásmo s názvom Na Richtára. Zúčastňujeme sa všetkých podujatí, ktoré organizuje škola, Mestské kultúrne stredisko Levice, Regionálne osvetové stredisko Matica Slovenska. Pravidelne sa prezentujeme na podujatí Čriepky, ktoré organizuje Matica Slovenska. Ďalej sa zúčastňujeme Medzinárodného folklórneho festivalu Taký sme. A chodívame do zariadenia pre seniorov Fénix, kde im spríjemňujeme popoludnia. Čo sa týka oblečenia, vďaka pani riaditeľke a vedeniu školy máme ušité nové kroje, ale počet detí nám z roka na rok stúpa a preto potrebujeme nové kroje a snažíme sa ich získať prostredníctvom projektových výziev, do ktorých sa zapájame. Všetky dievčatá v každom veku bez rozdielu a bez zaťažovania rodinného rozpočtu mesačnými poplatkami majú šancu stať sa členkami tímu Majoretiek Bubbles. Súčasťou je gymnastická a tanečná príprava a letné sústredenia tím. U nás na 5. základnej škole už tretí rok funguje veľmi úspešný mažoretkový súbor Bubbles. Tieto baby dosahujú vynikajúce výsledky nielen v rámci našej školy mesta Levice, ale veľmi hrdo reprezentujú aj celý Nitriansky kraj. Náš tím v súčasnosti tvorí vyše 40 dievčat, a to vo veku od 5 rokov, najstaršiu máme 7. Sú to aktuálne majsterky Slovenska vo svojej kategórii a prednedávnom sme sa z regionálnej kvalifikácii vrátili s 3 striebrami a 4 zlatami, takže naozaj baby fungujú, dievčatá to baví a mažoretkami žije celá naša škola. Školský klub detí 5. základnej školy, ktorý poskytuje celodenný výchovný systém od 6. hodiny do 17. hodiny, organizuje okrem teda tých záujmových aktivít a cieľavedomé výchovy a vzdelávania aj tradičné letné tábory. S deťmi navštevujeme aj rôzne aktivity, ktoré možno iní neponúkajú. Spomeniem napríklad natáčanie telerána s našimi mažoretkami. Boli sme na natáčaní aj Československo má talent. Zúčastňujeme sa akcie Hypsa Slovensko s televíziou Markíza. No a taktiež spolu s našimi rodičmi organizujeme rôzne akcie, besedy, aj grilovačky ako jedna veľká rodina. Okrem toho tu funguje divadelný súbor, ktorý nenacvičuje len pasívne divadielka, ktoré by žiaci maximálne zahrali svojim rodičom.
posúvajú tu hranice obyčajného krúžku aj za brány levických škôlok, pravidelne žiaci školy vystupujú v domove dôchodcov Fénix a predstavili sa aj na levických divadelných dňoch. V deťoch tu rozvíjajú skutočné dramatické umenie v spojení so spevom a tancom. Škola ponúka širokú paletu ďalších krúžkov, v ktorej si to pravé pre seba nájde každé dieťa. Nechýbajú tu krúžky ako angličtina hrou, chémia hrou, matematický pompom, informatický, výtvarný, fotografický, gitarový krúžok, doučovanie slovenského jazyka a matematiky, malý vedec, rozvíjanie čitateľskej gramotnosti žiakov, minimažoretky, basketbal, šikovné ruky, spevokol, krúžok slovenského jazyka, hravé učenie, matematika v praxi, prvá pomoc, gramatika bez ťažkostí, stolný tenis a všeobecná športová príprava. Ďalej futbal a florbal, volejbal a spolupráca s Palas Levice. Žiaci tu majú možnosť zúčastniť sa školy v prírode, lyžiarskeho a plaveckého výcviku či dopravy v praxi. Nájdu tu súkromné átrium, útulnú jedáleň, dve telocvične a športový areál s multifunkčným ihriskom. Ďalej učebňu informatiky s technikou Zero Client a s tabletmi, triedy s interaktívnymi tabuľami, jazykovú učebňu s odposluchom, dielňu, fitness centrum či učebňu fyziky a biológie. V oddeleniach školského klubu detí panuje domáce prostredie a je k dispozícii od 6. do 17. hodiny. Z mimoškolských aktivít sú tu k dispozícii jarné a letné tábory, Hýb sa Slovensko s televíziou Markíza, natáčanie show Československo má talent, relácie Teleráno, účasť na rôznych akciách mesta Levice a mimo Levíc, zahraničné exkurzie či rodinné akcie.